Dobrý večer. Ja som grafický dizajner, som autor vizuálnej identity tohto festivalu, Nová dráma. Tento ročník som zvolil podkladovú farbu žltú, teda hlavnú farbu žltú, a v kontexte tohto festivalu by to vlastne vyzeralo asi takto, že na dennom svetle by to bola taká pekná žltá a pod tým reflektorom by to bola asi takáto žltá. Akože odborníci nech mi odpustia aj odchýlky, ale tak je to Photoshop. Ale malo by to sedieť. Toto je moje domáce kreatívne centrum, napriek tomu, že pracujem v Cvernovke, čo je akože reálne kreatívne centrum, tak nedám dopustiť na tento brainstormingový gauč, kde vlastne vznikajú akože tie nápady, tie gro tých nápadov, a samozrejme k tomu nemôže chýbať víno a žena. Rešerš je pri mojej tvorbe akože jedna z najhlavnejších vecí a rešerš už pomaly aj pri výrobe vizitky. Ono to posúva dosť aj obsahovo a potom aj formálne, že vlastne keď si človek prejde nejakými tými vecami, že čo sa už udialo, čo už ľudia urobili, tak vlastne dá sa pekne nasmerovať už ten koncept k niečomu. Toto sú vlastne také prvé abstrakty k tomuto vizuálu. Prvé tri veci, že nová dráma mala byť, že exit, pretože to malo byť, mal to vyjadrovať tú atmosféru povolebnú, že chceme niekam uniknúť, alebo nová dráma ako dáma, čo mi bolo zrušené, alebo nová dráma, texty nové drámy sú všetko, len nie dáma. A tretie už to nemalo cenu. Toto bola vlastne, že náhoda. Do rešerču som vsunul takúto fotku tejto červenej loptičky, ktorá neviem vôbec, odkiaľ bola, naozaj sa priznám, ale úplne to vyskočilo a sme sa toho všetci chytili, že jej, to je super nápad, že poďme s tým niečo urobiť. Nakoniec to viedlo do slepej uličky. S tým som sa vlastne išiel potom priznať Dominike tesne pred tým, ako sme mali mať stretnutie o koncepte, že vlastne ja naozaj neviem a potrebujem ďalší týždeň, a ona prišla na to vlastne, že napadol také vec, že reflektor, že proste človek je na ulici a zasvietil ho reflektor a to je vlastne to, že to je tá jeho divadelná realita. Ja, že nie, preboha, blika mi červená, nemôže mi klient hovoriť, že čo mám robiť. Tak, ale nakoniec som to vyabstrahoval nejakým spôsobom, aby som s tým bol spokojný, že reflektor, svetlo vrhá nejaký kúžel a ten kúžel to je vlastne ten výrez toho svetla, cez ktorý sa vlastne pozeráme. No a takto vlastne týmto konceptom vznikla tá žltá fólia. A teraz som sa zasekol. Žltá fória, vlastne je to ako je to vlastne interpretačná realita, že vlastne to divadlo a cez ktoré sa ten festival samotný je vlastne ako keby také nejaký výsek reality, či už vaše alebo hoci čo, na čo sa pozeráte. A tak sme vlastne začali fotiť s tou fóliou, že vlastne teraz bolo treba zohnať fóliu, čo je neskutočne ťažké, žlté plexy vo formáte A4 je bohužiaľ naozaj veľmi ťažké zohnať. Ale nakoniec sa to podarilo a moje krédo pri robote je také, že vlastne keď niečo vie urobiť niekto lepšie, tak mu to daj urobiť, alebo teda požiadaj ho spoluprácu. Tak som zavolal Nora a Jakuba, veľmi dobrých, šikovných fotografov, ktorí ma uplatili vlastne ceruskou na prvom našom stretnutí, veľmi dobrá ceruska. A oni fotia pre Pire, pre Slovač a neviem čo všetko. Tak sme si vlastne urobili to, že urobili sme ten farplán, zobrali sme bicykle a behali sme proste po meste. A fotili sme cez túto žltú fóliu vlastne tie venues toho festivalu, že vlastne aby sme, tým, že sa to nekoná na jednom mieste, ale v rôznych divadlách, tak sme to vlastne fotili takým spôsobom, ako podklady pre plagáty, že vlastne odfotíme tie reálne venues, že to, čo sa tam deje, alebo tú architektúru, kde sa to deje. Problém bol s tým, že vlastne sme nemali stafáž, čo sme zistili, že to treba normálne mikrobus s ľuďmi, alebo všetci proste bočili od tých foťákov preč, takže párkrát sa nám to podarilo s tými ľuďmi, párkrát nie, bohužiaľ. Toto boli vlastne ako jedna z prvých vecí, okrem nejakých inzercií, boli, že urobme teda pohľadnice. A pohľadnice boli, v tomto momente to bolo vlastne len návrh. Toto bola taká prvá várka návrhov, ktorá samozrejme neprešla. Druhá várka v podstate cez vedenie takisto neprešla. A tretia, ktorá prešla, tu bohužiaľ nie, pretože organizátori majú akože šibeničný deadline na prezentáciu, čo je skoro mesiac pred tým, ako to naozaj je. A vtedy naozaj takmer nič ešte nebolo hotové, takže mňa to mrzí. Ale teraz budete musieť strpieť fotky môjho kocúra. A
prípadne nejaké ešte rodinné fotografie, lebo naozaj v tomto štádiu vlastne sa všetko len začalo tvoriť, že vlastne to tretieho, či kedy bol deadline na prezentáciu a všetky veci, darčeky, darčekové predmety, hlasovacie lístky, inzercie ďalšie a diplomy a neviem čo, všetko to vlastne bolo buď iba v procese, alebo sa to ešte ani nezačalo na tom pracovať. Že teraz napríklad dneska som odovzdal takmer všetko už, čo bolo treba do tlače, takže bohužiaľ nemôžete to vidieť. Takže budem vás ešte trošku trápiť, skúsim to ešte aj so svojou dcerou, ktoré som tiež skúsil takto dať tú fóliu, že čo s tým urobí, najprv nie, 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 ale keď sa toho chytila, tak sa s tým vybláznila možno ešte lepšie ako ja. Že deti je veľmi jednoduché namotať na takéto veci. Čo sa ale podarilo, v tom čase odovzdania prezentácie bola webka, čo už Miro spomínal. Konečne teda po tých 12 rokoch majú vlastnú webku, ktorá by sa mala teda zajtra spúšťať. Neviem teda, Miro, či som nepokazil zajtrašiu tlačovku, že tam sa to má odhaliť. Ale nájdete tam vlastne všetko. Nájdete tam program, nájdete tam o festivale, nájdete tam presové veci, tlačové správy, nájdete tam, kto robil tú drámu, nájdete tam aktuálnu mapku, nájdete tam neskôr, tam nájdete aj ročníky, kompletne celé vlastne so všetkým, takže bude to konečne taká plnohodnotná webka k tomu celom festivalu. A ona je vlastne navrhnutá aj tak, že sa bude meniť potom farebne, že keď na budúci rok to bude robiť niekto iný a nebude chcieť žltú, tak si to spraví inak. Ďakujem Igorovi Rabininovi za vypäté nasadenie posledných týždňov, programátor. No a nezostáva mi nič iné, iba vás pozvať na festival. A keď chcete vidieť, ako to teda dopadlo s tými vecami, čo boli v procese, keď ste videli tie mačičky a tie detičky, tak musíte prísť 9.13. na festival. Ďakujem.